Keď sa povie Švajčiarsko, predstavíme si syr, čokoládu, banky, švajčiarske nožíky a mečiarové volebné billboardy. A teraz k tomu pribudne aj priama demokracia a referendá. To najnovšie z nich bolo o zavedení tzv. Nepodmienečného základného príjmu. A to vo výške 2500 švajčiarskych frankov, čo je v prepočte približne 2200 eur. Áno, znamená to, že úplne každý Švajčiar by dostal každý mesiac 2 litre, bez ohľadu na to, či ho zdiera buržoázny otrokár, gňavý čižma nenásytného západného kapitalistu v niektorom z office centier, alebo robí niečo priezračné, čisté a skutočné, čiže bojuje za práva proletariátu, za poslanecký plat a vo voľnom čase máva vlajkou z SSR a modlí sa k Putinovi. Tomuto sa hovorí rusofóbia. Keď mám predsudky, ktorými zahmlievajú reálne, objektívne videnie okolností a kontextu, tak máte jednoducho predsudky, je to rusofóbia a váš názor nemá žiadnu cenu. Ale čo tento mokrý sen každého socialistu vlastne znamená? Ako vôbec niekomu napadne myšlienka základného príjmu? V stručnosti, štát vypláca každý mesiac niekoľko desiatok rôznych dávok. Z nich ešte existujú ďalšie desiatky rôznych výnimiek a preto celá administratíva na posudzovanie toho, či ste na tom dostatočne zle, aby ste si štátnu almužnu zaslúžili, alebo už nie, stojí takmer toľko peňazí ako dávky samotné. Teď jsme tadyhle u bodu D, zdravotní stav, takže je buď za A dobrý, za B ZPS, za C ZPS plus TZP. Jeden príjem, ktorý by dostal úplne každý, či už nesie označenie ZP, TZP alebo VTF, by toto výrazne zjednodušil. No a teraz si predstavte, že by sa o tomto rozhodovalo aj na Slovensku. 2000 eur. Keď však už teraz chystáte petičné hárky s vidinou, že toto by bolo určite strašne fasa mať aj tu, zadržte. V prvom rade, Slovensko nie je Švajčiarsko. Tam sú ceny trochu iné. Napríklad, toľko to tam stojí bývanie, toľko to dáte za jedlo a toľko to zas za pivo a cigarety. Ďalším problémom je, čo by to celé stálo. Hovorí sa o sume 200 miliard frankov, čo je tretina celého HDP Švajčiarska a možno dokonca viac, než má Bašternák v nočnom stolíku. A napriek tomu, že socialistickí utopisti ako Marx alebo už spomínaný Blaha toto vôbec nechápu, je jasné, že na to, aby ste niekomu peniaze dali, musíte ich niekomu inému zobrať. U nás by samozrejme stačilo prestať odrbávať na DPHčke, nestavať predražené futbalové štadióny pre pár stoviek fanúšikov, váhostavy nechať skrachovať a neliať do nich ďalšie peniaze, spustiť informatizáciu, aby jeden úkon nemalo na starosti 12 úradov a celkovo tak nejako prestať kradnúť. No. Tak sme sa zasmiali a teraz naspäť do reality. Samozrejme, peniaze sa zoberú od tých pár chudákov, ktorí ešte pracujú a platia dane. Áno, aj od vás. Potom ich síce dostanete naspäť, ale rovnako dostane aj ten, ktorý na daniach odviedol prd. A sme zase tam, kde sme boli. A zrejme to si uvedomili aj Švajčiari, keď v referende dosť výrazne hlasovali proti. V podstate jediná výhoda základného príjmu je, podľa jeho obhajcov tá, že keby ľudia nemuseli pracovať, boli by vraj slobodnejší a pracovať by práve že chceli. Len v nejakom inom, kreatívnejšom povolaní. No shit, man. Don't bullshit me. Bullshit. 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 Nuž áno, smetiarov, upratovačiek a vodičov hovnocúcu by asi výrazne ubudlo. Na druhej strane, naozaj potrebujeme viac DJov, YouTuberov, alebo kulturológov. Konzum a mizéria sú prepojené. Hovorí sa, že všetko dobré sa človeku vráti. Nik o tom nevie viac ako podnikateľ Ladislav Bašternák, ktorému sa na daniach vrátilo 8 miliónov eur.
Áno, priatelia, 8 miliónov. Laco si totiž v centre Bratislavy kúpil 7 bytov, za ktoré údajne zaplatil 12 miliónov eur. Ich trhová hodnota však bola len 1,5 milióna. On sa ale plesol po vrecku a podozrivo vysokú cenu uhradil. A teraz pozor, v hotovosti. Zaplatiť 12 melónov v hotovosti sa mnohým z nás podarí maximálne v Zelovoci a pri platbe za byty to už môže vzbúdiť pozornosť. Náš pán minister vnútra to však vidí inak. Vtedy bol totiž iný svet. Svet kešu. Neviem, či si na to ešte spomínate, lebo to bolo už pred 4 rokmi. Toto je príbeh z dávnych čias. Z čias mýtov a legend, keď boli starí bohovia malicherní a krutí. A Bašternák mal silu dovtedy nevídanú. Sám totiž dokázal všetok ten keš uniesť vo vlastných rukách. Takto vyzerá 12 miliónov vysypaných na kope. Toto nám tvrdí náš minister vnútra, ktorý nám pomáha a chráni, že toto je možné zaplatiť v hotovosti. Ak toto všetko naozaj niesol sám, tak sa musel dosť narobiť. A za to by mal dostať titul Podnikateľ roka. Aj keď bola analógová doba, Laci bol muž budúcnosti a už vtedy využíval bezdotykové platby. Hneď po nákupe bytov a vrátení 2 miliónov na DPH dal od firmy ruky preč a prepísali ju na niekoho v Rumunsku. Samozrejme, podozrivo vysoká cena za byty neušla pozornosti daňového úradu. Ten začal v roku 2012 vyšetrovanie, ktoré trvalo len 2 týždne. A čo myslíte? Zistili porušenie zákona? Nie. O celú vec sa zaujímal aj kriminálny úrad, ktorý dal podnet na začatie stíhania. To však bolo odmietnuté a finančná správa mala podať proti odmietnutiu sťažnosť. Myslíte, že ju podala? Nie. A do tretice, daňový úrad skonštatoval, že všetko je v poriadku a o celej veci nie je dôvod pochybovať. Nie. Ale áno, kontrolórom neprišlo divné ani to, že po podarenom odpočte DPH nadobudol vždy sebavedomý Bašternák rôzne komplexy. Jedným z nich bol luxusný bytový komplex Bonaparte, kde zhodou okolností býva Fico, Počiatek, právnik a ich bývalý kolega Turčan a v tesnej blízkosti žije aj Kali. Takže po sérii podozrivých a zľahka vyšetrených udalostí nechcú kompetentní ukázať verejnosti žiadne dôkazy a tvária sa, že všetko je OK. Mali by sme to teda vôbec ešte riešiť? Nie. Veď o Kaliňákovi nepochybuje ani Andrej Hrnčiar, ktorý po rozhovore s ním nadobudol pocit dôvery. What if I told you we can cure you and give you abilities most men only dream of? A v čisté vnútro ministra vnútra verí aj Jaroslav Paška, ktorého vraj presvedčia iba nové dôkazy. New is always better. Tu by sa to mohlo pre Kaliňáka celé šťastne skončiť. Keby pri jeho odvolávaní nezazneli ďalšie skvelé historky o Lacim Bašternákovi. Podľa policajného záznamu mal Bašternák pri policajnej kontrole dostať pokutu 150 eur. Tu však odmietol zaplatiť a niekam zavolal. V zápätí zavolal niekto policajtom a požiadal ich, aby sme tohto pána nechali tak, aby sme ho pustili, pretože je to náš človek. Proste náš človek. Takže policajný zbor pod vedením Kaliňáka má na Slovensku ľudí, ktorým pomáha a potom takých, ktorých chráni pred spravodlivosťou a pokutami. But don't ever take sides with anyone against the family again. Bašternáka síce zastavili policajti, ktorých v momente zastavil niekto zhora, ale aj na to existuje vysvetlenie. Všetky obvinenia, ktoré súvisia s mojou osobou, sú vymyslené a vykonštruované. Obvinenie o tom, že Kaliňák zinkasoval od Bašternáka nemalé peniaze, si na vlastnú päsť overoval asistent poslanca SAS Rajtáka Filip Rybanič, ktorý zistil, že Robovi od Laca na účet skutočne prišlo vyše 260 000 eur. Najkrajšia SMS-ka.
Pod váhou argumentov by ministra vnútra odvolali asi už vo všetkých krajinách Európy. U nás však za ním stoja všetci koaliční partneri, vrátane zásadovej SNS, nekompromisnej siete a Mostu na čele s charakterom Bélom Bugárom. Za zmienku stojí aj to, že toto všetko sa deje na pozadí prísľubu, že strany sa síce dali dokopy so Smerom, ale aspoň sa pokúsia presadiť zásadné zmeny. Tak si to teda celé zhrňme. Ladislav B. vraj legálne nadobudol 7 bytov, ktorých kúpu nevie zdokladovať. Za miliónové vratky DPH potom postavil komplex, v ktorom býva crème de la crème Smeru a on pokojne podniká ďalej, pretože polícia ani minister vnútra na tom nič zlé nevidia. V každej rozprávke by malo dobro zvíťaziť a zlo by malo byť potrestané. Aj v tomto prípade teda predsa len pôjde niekto do basy. Bude to ale pravdepodobne asistent Rybanič, ktorý odhalil podozrivé pohyby na Kaliňakovom účte. Rýchlo do postieľok, veď už mesiac svieti. Rozlúčte sa s Mackom. Dobrú noc vám, deti.